A sú unikátne svojím spôsobom vôbec, nielen v Európe, ale celosvetovo, pretože to, čo sme dokázali urobiť tým mierovým rozdelením Československa, je dodnes príkladom pre celý svet. Ja možno spomeniem kolegov z Belgicka, ktorí sa ma neustále pýtajú, že ako ste to dokázali, lebo oni majú dodnes problémy medzi Valónmi a Flámmi, aby sme to dokázali. A na toto nadväzujeme. A toto chceme rozvíjať naďalej. A poviem konkrétne veci. Historické väzby, tie nemusím už ani spomínať. Oceňujem, že generál Rastislav Štefanik dostal najvyššie české vyznamenanie, čo je vlastne opäť zahlásenie k tej spoločnej histórii. Ale dnes veľká komunita Slovákov pôsobí v Českej republike. A je tu aj česká komunita, ktorá pôsobí na Slovensku. Máme obrovské ekonomické previazanie, hospodárske, podnikateľské. Nás teší, že tá vzájomná výmena obchodná je veľká a neustále narastá. Len za minulý rok to bolo nárast 16% a z tohto pohľadu je aj nevyhnutné, aby sme v tom pokračovali, pretože cítiť to vzájomné previazanie. Množstvo českých firiem má svoje dcery na Slovensku a opačne slovenské v Česku. No a teraz po tej politickej rovine, teraz som hovoril o tej historickej a o tej hospodárskej. Napriek tomu, že my sme sociálna demokracia na Slovensku, ktorá dnes dostala dôveru a zostavila vládu, a v Česku je to opozičná strana, ak to tak môžem povedať, ktorá má iné hodnoty, alebo koaličné strany majú iné hodnoty, to nemôže byť prekážkou na to, aby sme sa nespojili v tých veciach, ktoré sú naše spoločné. Pretože o tom je diplomacia, o tom je politika. Vaša vláda musí predovšetkým voči svojim občanom robiť svoju politiku, tak ako aj my chceme robiť suverénnu politiku, ktorá bude zastupovať národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Ale máme tu témy, ktoré nás spájajú. Ale ja poviem hneď rukolapne ďalšiu tému, to je V4. Je to jeden veľmi silný, ak to tak môžem povedať, lobistický klub z hľadiska Európskej únie, pretože reprezentuje takmer 65 miliónov obyvateľov s mentalitou, ktorú máme, a je rozdielnejšia ako západné krajiny, pretože my sme si prešli socializmom, čo na západe nepoznajú. Čiže ten náš prístup je prirodzene iný a preto je potrebné, aby sme mnohé témy, ktoré nás spájajú, riešili spoločne. Preto chceme, aby tá V4 sa opäť oživila, napriek tomu, že niekto môže mať výhrady jeden voči druhému. To je úplne prirodzené. Niekto si robí svoju suverénnu politiku a zodpoveda svojim voličom, ale ak nás spájajú témy ako migrácia, ak nás spájajú témy ako revízia viacročného finančného rámca, kde sa rozhoduje o veľkých miliardách, a mohol by som pokračovať ďalej, tak táto téma je absolútne vecná a je na stole. A to je príkladom, kde to môžeme rozvíjať, ak ste sa ma pýtali. A mohol by som pokračovať ďalej. Slávkovský formát, mohol by som pokračovať ďalej pozície v rámci Európskej únie na rôznych úrovniach, pretože tých je veľa, ale aj napríklad v témach v medzinárodných organizáciách, kde vzájomne sa môžeme podporiť pri mnohých nomináciách. My sa budeme uchádzať napríklad o členstvo ako nestáleho člena v Bezpečnostnej rade OSN. Bude to v rokoch 2028 až 2029, ale Česká republika sa rovnako bude uchádzať o nestáleho člena a tu sa vzájomne môžeme podporiť aj v rámci V4, aj širšieho formátu, či C5 alebo ST.